Dnes budeme hrať One Block v Minecrafte, kde som si stiahol niekoľko modov vrátane modu Create. A ak sa vám toto video bude páčiť, môžete ma podporiť lajkom alebo odberom. Užite si video. Stiahol som si taký mod, ktorý sa volá Create. Ak neviete, čo je Create, tak no je to vlastne taký mod, ktorý je taký industriálny mod. Áno, vlastne takéto veci sa tu pridávajú. No to je jedno, proste teraz musíme začať hrať, lebo sa nedostaneme do tej časti, ak nebudeme, no, jo. Ok, tak zničím bloky. Vyberiem si aj drievoko, lebo to potrebujeme. Asi prvá vec, čo budeme musieť urobiť je mob trapka. Ja ešte potrebujem si urobiť, dobre, počkaj, urobím to, že ja viem, že by som to veľmi nemal robiť, ale aby som vedel, že kde sa spawnuje ten blok, tak to dám tak. Aby sme mali aj väčšiu plošinku, aj tak. Mohol by som si tu dať jeden blok, aby sa to vedelo rozšíriť. A v tomto dieli neviem, či úplne budeme ako hrať, ale je tu pár modov, napríklad, je tu pár modov, ktoré mám tu posťahované, lebo som si stiahol taký modpack, takže je ich tu viacej. A zaujíma ma, aké to tu bude hrať to. Prasiatko? Aj prasiatko. Čo som hovoril? To by mohlo stačiť. Počkám, kým sa mi tu rozšíri na tento druhý blok, tá tráva. A ja by som si rozšíril plošinku, že urobím si crafting table. Ten crafting table dám napríklad sem zatím. Robím takto sleby a môžem to tu takto začať. Toto není oak slab. Tak ja tomu to nerozumiem. OK, to je jedno. Dobre, takže to je blok, no jasne. Potrebujem ešte troška poťažiť. Bum, dám si sekírku a jak to urobím. To dám preč, lebo sa mi to takto nepáči. OK, ja idem proste ťažiť a ozvem sa, kým niečo zaujímavé sa stane, alebo tak. Jo, už mi tu padá štrk a potrebujem dať blok pod... OK, dorastol mi to. Dobre. Ale vyrastol mi tu... Čo? Už mi padá štrk, takže padá dole. Takže potrebujem získať water bucket, aby som mohol ísť dole. Aby som mohol chytiť, aby som mohol dať blok pod to. A ono to dáva, aha. Lebo ono to bere dve, a to prečo robí? Toto chcem dať niekde do faka, bo to vyzerá veľmi škaredie, takže to nejak takto posuniem. Je voda, ok, máme vodu. Joj, toto urobím veľmi následovne, takto. Skoro som spadol. Ok, jak môžem získať hlavu? Tak, kamo, ja sa do tohto vôbec že nevyznám. OK, budeme musieť niečo spraviť. Dám si tu aj čestky. Všetko, čo nepotrebujem. Počkaj, tak dám si tu takto napríklad to. Vykraftím si aj krumpač. Začína noc, lenže to by ma nemalo nejak stihovať, ak mám tak povedať. Lebo mám tu malú plošinu, takže to je nevadí. Ináč tento flint môžem urobiť takýto flint knife. Chcem vyrobiť si. Ako on by nemal byť veľmi dobrý, ale jo, 2,5 a tak damage, to je jak pickaxe skoro. Hunt and God hair. Je to dobré? Nie je to vôbec dobré. Čo to? Ďakujem. Toto sa mi veľmi hodí ináč. Toto, ok, neviem, čo sa to deje. Dobre, tu si to položím proste. Upgrading. I am getting an upgrade. Lanes. Enough flowers and trees. Grow. Ok, kam neviem čo. Čo nič sa je stalo? Čo? Open settings. Skip phase. About one block. Help menu. Jo, ok. Ok, takže to sú nové seedy vlastne. Ok, rozumiem. Dobre, to je teraz jedno. Ok, dobre, ďakujem. Jo, Peppa Pig. Čauko. Jak sa máš? Počkaj, ja to tu asi rozšírim, lebo je to veľmi malé, veľmi malé. A tam si aj všetky veci do inventára, či do tohto, lebo sa bojím, že mi spadnú. Ale nechcem, aby sa pokladali takto po dvakrát. Čo sa deje proste?
Počkaj, sa to nejak vypne v settingoch. Aspoň vidíte, že koľko tých modov tu mám proste nasťahovaných. Ja tu mám proste strašne veľa týchto modov. Tu asi ani nenájdem. Ja takto zoomujem, to je veľmi skvelé. Peppa Pig, ahoj. Bum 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 bum. Ja môžem ťa zabiť. Au, okej, sorry. Neutekaj, bratu. Nie. Oj. Nie. Nie. Oj. Ej. Kam ideš? Pumpkin. Nice. Berem. Aj melon dokonca, nice. Pepa! Nie, to nie je Pepa, to je... Ty. Čo robíš? Ale čo je? Už by som sa mohol dostať tak ku kameňu, lebo je to veľmi pomalé. Potrebujem už kameň proste. We need kameň. Ole! Ole mole! Kove! Všetko sa mi ničí. Apple produkty. Tam ja neviem, ako mám získať kelp proste. Keď budem chcieť ísť vyrobiť, tak to je, akože získam. Okej. Brass, ingot, čo je proste brass? Získam brass. Crafting upgrade. Ježiš, kamo, to čo je? Okej. Okej, takže odkraftíte vec i ježiš, kamo. Shaped crafting. Kamo, tak ja napríklad tomu tu vôbec nerozumiem. Okej, bojím sa to veľmi. Kelp, proste neviem, jak mám získať kelp. A to vidím, že bude veľmi dôležité potom. Mám dve prasiatka! Hej! Môžem... neviem prečo kričím. Neviem čo robím. Ja by som asi urobil to, že by som rozšíril si plošinku, lebo je to tu veľmi úzke, veľmi malé, veľmi nepríjemné pre nás všetkých obyvateľov tohto malého ostrovčeka. Takže ak dovolíte, páni a dámy, asi len dámy, či páni, či ja neviem, aké on je, transgender. On to fakt ide len po jednom. I proste to takto nejak rozšírim, ešte možno 2. Tak. Neviem, prečo robím tieto zvuky. Ja by som tu asi urobil tým všetkým zvieratám proste farmičky, lebo tu chcem mať pokoj, miesto, život. Nechcem, aby tu boli. On nie dole, nespadne tam. Ukľudníš sa. Ďakujem. Ja som chcel urobiť z tohto sériu, lenže neviem, neviem. Lebo bude vyzerať to tak, že ak nebude žiadny spôsob, jak získať kelp, tak si to budem asi musieť givnúť. Lebo myslím, že v dnešnom videu sa ešte asi nedostaneme k tej create mode. Lebo aj tak tu teraz nemôžem nič craftiť. Ale tento backpack vyzerá veľmi... To by som teoreticky vedel aj vykraftiť teraz. Počkaj, koľko mám? Ešte kravička... Nie, alebo dobre. Ešte nemám stringy, takže zatím bude kravička živá. Ale nie na dlho. Vietor veje po dolíne, ja nikde po dedine. Prosím, nespadnite, a je vás už zároveň veľmi veľa, čo mi vôbec nezľahčuje moju prácu. No proste, čo tam robí to prasa? Nechápem ťa. Chcel ísť dole proste, kamo. Ešte ako tebe spadnem, a to potom uvidíš. Oplážil by si, no dobre, toto už sa to prenieslo, takže toho dátu môžem dať. Čestí a dám si tu takto jeden blok. Vietor veje po dolíne,
Kde ani kde, pôjde nie, pieničky za kúšku. OK, mám tu už pár zvierat, len potrebujem ešte jednu kravu. By sme mali všetky zvieratá na rozmnožovanie. Ale tento prasa je veľmi nebezpečne ďalej blízko pri bordery, takže ak by si mohol sa posunúť, tak ja ťa zbijem s touto tučkou, aby si išiel. Next stack. A on tu ukazuje, kedy vykakajú vajko. No jasne, to je dobré. To je dobré. A mohli by ste ísť, ďakujem. Fuj, až teraz som si uvedomil, že aké drevo tu ťažím. Je to brč. Fuj. Počkaj, som nechcel. Dobre, tak. Ja skoro už. Ja už je kúra. A ja nepotrebujem tu mať KFC onej. Alebo čo, ja neviem, čo rozprávam ani. Proste, kúkaj, ja už tu mám farmu, proste, oni tu, oni spadnú. Ja hovorím, oni spadnú, alebo ja spadnem kvôli nim. Ok, ja to rozšírim, aby nespadlo, lebo budem potom, že trestný čin som spáchal. Nechcem. Á, dobre, už všetko dám. Vajko. Ok, máme 7 vajec. To určite zaručuje aspoň jedného člena z vašej rodiny, že by sa pripojil. Z rodiny, že by sa pripojil. No ale proste pozrite, tu majú takúto veľkú miestnosť, či také veľké oné. A oni sú tam. Neviem prečo. Neviem, ich to asi baví riskovať svoj život, oni sú hektári, alebo ja neviem. Janička zastala na očku ju poskal a potom aj takto tížko šepkal. Tak dobre, ja to tu ešte z tejto strany rozšírim. OK, a nepadá! Dobre, nepadajte, fakt. Nie. Ty psi, prečo? Vieš čo? Ja urobím pod. Urobím nejaký pod, normálne takto, pence. Ale ja nechcem tu písať. A proste píšem, neviem prečo. Chcem písať, no vidíš. Ja proste neviem, jak sa crafty fence, tak, aha, ja to musím robiť v creating tom. Crafting table. Urobím oak fence. Jak sa craftia vlastne? OK, rozumiem. Tak, a ešte toto na craftenie. Boom. A teraz, počujem ma. Toto tu dám sem. Ja tu budem takto preskakovať a dúfať, že nezomrem. A vy by ste mohli sa uvedomiť a... Ho nemôže prísť. OK. Môžeš, inak ti dám po hlave. Co sekerou. To nechceš. Poď späť. Leker. Dobre. Oj. Ja som vlastne môžeš ísť ešte. Tu hoď. Pozri, tade môžeš ísť. Tade, pozri. Pozri, aké krásne. Pozri, no vidíš, no. A ty ma už nezaujímaš, ty ideš dole, jo, ďakujem. OK, ináč tie zvieratá mi možno tu zomrú, ak to budú, čo veľmi nechcem. Prosím, krava, nerob to. Poď späť. Prosím. Poď späť. Prosím, nepadaj. Nie. Dobre, preč. Rýchlo to tu zablokujem. Dobre. Aspoň tak. Dobre. Ešte musím vykraftiť troška viac. Keď daj. Lebo mi zvieratka tu pozomierajú. Patapím. OK, aj tu je to celkom riskantné. Riskantný zážitok. Neviem prečo vrieskam. Bum. Okay, tak, to by to mohlo byť. A myslím, že nie sú tie zvieratá až také hlúpe teraz zatím, že by tu prepadli, takže ja to tu zatím nechám takto. Dobre, áno, páči sa mi to tu veľmi. OK, vieš, ja im neverím, že nespadnú stole, takže ja to tu podám. OK, kámo. OK. Vyberiem si to stade. A oni stade vedia prepadnúť. OK, tak to som nevedel. Anka sa len takto červenala. No poď.
Posledný fancy, no jasne. Ani tu nebudete, ani tu takto, no vidíš. A aké perfektné. Skúste teraz utekať, nie? Nechcete? Máte sa? Dobre sa máte. Ja som vám dobré, lebo mi tu už nebudú chodiť. Idem ešte majniť troška. OK, sweet berries a flowering a za lila. OK, poďte ovečky, poďte, to idem. VIP, môžete ísť, vojdite dovnútra, vojdite. Nie, poď späť, kura, poď späť. No, vidíš, semienka, dobre sú, nie? Semienka. OK, poďte tam, späť. Nie. Ideš späť, či ja ťa mám tam nejak dať späť? Poď, ty máš spať? No jasne, no vidíš, no jasne, no vojde dovnútra, druhého idem, no ja. Poď ešte, hop. A našli si. No čo urobíte teraz? Počkaj, Vajko. Hopa. Kde je Vajko? Oj, Vajko! Ty budeš mať Vajko, aj ty už nie, ani ty už nemáme. OK. Ej! Ideme ešte toto poviadzať. Bum. Ej! A on to vyhodí všetky naraz. OK, rozumiem. Kamo, akože sorry. Dobre. No poď. Nie, opovažili by ste sa. Preč? No ja. Nejdeš tam. Ani ty tam. Preč? Uzatvoriť brany nebeské. Tam aj tak nepatríte, ale dobre. Tu by ste chceli ísť vonku, nie? No nemáte kam. Máte väčšiu plošinu než ja. Vidíte? Máte väčšiu plošinu než ja. To nie je fér. Ich som sám. Nikto ma nemá rád. Co sa mi grúcať z tohto tu? To neviem, či dobre. Ty vieš čo, robil by som nejakú takúto berry farmu. Takto by som tu začal dávať berrysky. Ja som idiot. OK, vajka mi dajte aspoň. Dobre, tá budeme mesožrávci, mňa to nezaujíma. Počkaj, už to asi mám. Teraz... Nie, tak nechápem to. OK, to je jedno. Dobre, takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dávať sub a ja určite budem robiť ďalšie video z tejto série, lebo ma to celkom bavilo. A jo, nedostali sme sa v tomto dieli ešte na tú create časť, ale nebojte, to o chvíľku sa... Možno v ďalšom dieli sa na to dostaneme, keď už budeme mať viacej industriálnu tu. Ale ja to budem potom off-screen ešte hrať troška, aby sme nafarmili, aby sme sa už na ďalšom dieli mohli dostať na tú create, na ten create mod. Takže čus, sir. To neviem čo, za pozdrav.